Potom, čo aj dostaneš sa potom ruku potom? Jo, ja musím to Hej, čo to bude show, toto natočí, jak rozebal si ono. Môžu? Počkaj. Kamera, Alebo si to schváliť, neviem to. kamera, klapka, áno. Poprvé, vyskúšam, po druhé bude na druhej strane. Môžu? No, jeď. Áno. Počkaj. Hej, to mi drvne do očí. Ja nemôžu. Počkaj. Hej, drží to vletí na tvoje auto. No, chvála Bohu. Kokos, ešte by sme sa tam ani nedostali. Ja ti to vyčistil. Poradej sa, ty kokot. Potom to musí pozametať, hej, starý. Jo. Počkaj, aby sa nemôže po svojom aute. Čo to nepôjde vytáhnuť, ne? To je ťažko je to. Počkaj, dobre. To je ťažko to, To je ale... ťažko. Musíš dotáhnuť poradne. Jo! Nech sa páči. Dobre, kľúči, idú ja. Pojďte sa. Mohol som vám. Odeckal som to z ráta.